Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam všetkých divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. A každé oko, ktoré sa na nás divá a každé ucho, ktoré nás počúva a vôbec všetkých, ktorých zaujíma, o čo mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A ja som to je komentátor televízie JOJ. Svoje piatkové depreso miešame vynimočne vo štvrtok, lebo zajtra je zase akýsi e, sviatok e, pravdepodobne náboženského charakteru, čiže zajtra sa tu v štúdiu nepracuje. Ale vy sa na nás budete dívať úplne tradične piatoček, lebo veď nechceme vám pokaziť už štvrtok. E, a ešte teda, ja sa musím ospravedlniť, okrem toho teda, že je to štvrtok, ja som samozrejme bol pripravený prísť miešať kávu v piatok, čiže ešte aj začíname o hodinu neskôr, pretože v tradičnom termíne ma ešte len zobudila produkcia a pripomenula mi, že dnes miešam kávu. Takže dnes bude asi celá ťarcha tohto mudrovania na Petrovi. Ja sa toho zase úplne nebojím. Podľa mňa ty sa preberieš. Máme také pekné témy, že proste ti vlejú dožil povestný život. Hneď z kraja by som možno aj začal. Alebo... By ja sa obávam, či tebe nebude treba vliať do žalúdka tvoj jadrový obsah tvojho jadrového kufrika, ktorý si tu poctivo nosíš, keďže ty o tomto čase by si už mal sa pomaly dvíhať a ísť papať. Svoj rezeň. Je to pravda, ale nadopoval som sa nejakými sacharidmi, ktoré som tu našiel, pri tom, ako som na teba čakal, kým, kým sa láskavo dostavíš, takže snáď to jadrový kufrik prežije. Dúfam, že tvoja hrozba je teda kredibilná. A... Ako vidíš, je naozaj transparentná, nie je tam zabalená plechovka od piva, to je podľa mňa úplne zreteľné na prvý pohľad, takže moja hrozba je naozaj dôveryhodná a som pripravený v prípade núdze po nej siahnuť. No už dobre teda, pôjdeme chronologicky tým, čo sa stalo vlastne ešte úplne na samotnom sklonku minulého roka, keď Môžem mi ho ešte vôbec volať? Áno, je to, je to nominálne... To bol predseda vlády, nominálne to stále je predseda vlády v demisii a stihol ešte teda urobiť posledný veľký štátnický počin vlastne na sklonku minulého roka na prelome týchto dvoch rokov. Ja chcem veriť, že to je jeho posledný štátnický počin, respektíve predposledný pred tým, ako už konečne urobí veci, ktoré súvisia s tým, že jeho vláda prišla od dôveru a na ktoré on sa stále nemá, veď k tomu sa dostaneme. Ale hovoríš o tom, že vystúpil predseda vlády, odvolanej vlády s novoročným príhovorom, asi tak nejak by sme to mohli nazvať, hoci on s ním vystúpil ešte, ako si správne povedal, na sklonku roka minulého, čo v zásade musím povedať, že som ocenil a je to asi teda jediná vec, ktorú som ocenil na tých jeho slovách, pretože Novoročný prejav je, nemáme veľa tradícií, to takých akože štátotvorných na Slovensku, ale novoročný prejav prezidenta k nim patrí. To sme v nejakej miere prevzali ešte z predchádzajúcich štátnych útvarov, ktoré sme sdielali s českými bratmi. No a, a to, že prezident alebo prezidentka na nový rok vystúpi s prejavom, sa rešpektovalo v tom zmysle, že všetci ostatní ústavní činitelia. To opicu buď dospávali opicu, alebo aj vedome proste držali zobák. Ale e, Ešte teda, ja som si ani neuvedomil, že on to aspoň stihol urobiť 31. decembra, lebo ja som teda na Silvestra pozeral náš vlastný spravodajský kanál a chápem, že je to úchylné, ale m, niečo bolo treba robiť, aby som sa so svojou dobrou ženou aspoň dožil polnoci a na tom nejak nezáleží, ale ona má rada, keď si teda aspoň povieme, že všetko dobré pri výmene kalendára na stole. A ak som to mal prežiť, tak som nemohol pozerať nejaký televízny program, plus bola u nás naša zlata svokra, tým pádom vypadli streamovace služby, ktoré väčšinou hovoria v jazykoch, ktoré sú pre ňu nezrozumiteľné. A my sme teda pozerali regulárne JOJ24, kde sme aspoň videli, ako ľudia sú ochotní dobrovoľne mrznúť na uliciach napríklad, lebo je 31. december akurát čo bolo fascinujúce. A potom do toho zrazu naskočil uh, Eduard Heger. A musím povedať, že bizarný bol už prvý frame toho príhovoru uh, vizuálne. Vieš, ty, ty to tak možno nevnímaš, ale ja som dlhé roky pracoval, vlastne stále pracujem v televízii, jo, aj keď už nie úplne na obraz. A to, ako to bolo celé naaranžované, ten ubožiak. chudák... Uh, akože kvázi pseudo premiér z takého podhľadu, za ním nejaké čudné žalúzie, nejaká, nejaké torza slovenskej a európskej vlajky a ešte aj bolo vidieť, že to číta, podľa mňa ho nakrúcali na nejaký iPhone, ktorý bol položený na stole niekde pred ním, a on už má aj takú funkciu, že má čítačku. Vieš, len... To som nevedel. Len to je taká veľ, veľmi malá plocha, že z toho, keď chceš čítať, vidieť, ak ti behajú oči, že to bolo tak hnusne, diletantsky urobené už po formálnej stránke, že v ktorejko že vo filakovskej meskej televízii, keby toto niekto vyrobil, tak ho za to vyhodia, podľa mňa. E Teraz si ma <ský> dostal trochu do pomikova, pretože ja si neubližujem až tak ako ty, aspoň nie v tomto žánri. Takže nevidel som, musím sa čestne priznať, nevidel som prejav predsedu vlády Eduarda Hegera. Ja som si ho všimol až na druhý deň 1. januára, keď som zúfalo rozmýšľal, čo vlastne budem komentovať a ako Dar z nebies mi spadol tento prejav, takže som si ho rýchlo prečítal. Chytili ma niečo medzi, najprv mdloby, potom zlosť, veď dostaneme sa k tomu obsahu. A toto, čo si opísal, tak som si hneď spomenul, nechcel som ti skákať do reči, ale som sa bál, že ty spomenieš tie žalúzie, lebo ja si pamätám... Veď keď tam ešte to miesto okupoval Igor Matovič ako predchádzajúci premiér, tak on všeličo rozprával, natáčal si tam. Mal som preto nejaké pochopenie, kým to bolo, že na Facebook a, a, a také veci, ale potom mal aj jed, jeden prejav k národu, ktorý si vyžiadal a, a odvysielali ho televízie a on tam naozaj stal, ja si to zreteľne pamätám, pred takými nejakými roletami proste plastovými, čo, čo tam za ním vyseli. Nechcem si predstavovať, že to bolo až žalúzie. Myslím si, že aj tento typ žartov som si robil. Že áno, vyzerali ako bambusové žalúzie. Bolo to naozaj príšerné. Nechce sa mi veriť, že toto bolo až také príšerné, ale... Bolo to porovnateľne príšerné formou, obsahom sa nedokáže priblížiť k majiteľovi firmy, pre ktorú pracuje, to uznávam. Ale áno, žalúzie sú fascinujúce. Predpokladám, že tam je nejaké okno a že oni to ešte takto vyrábajú za denného svetla, čiže majú hrozne silné protisvetlo do toho iPhoneu, ktorý majú pred sebou položený na stole v takom tom púzdierku, vieš, to tak vyklopíš a položíš si to, preto ten strašný podhľad, že naozaj aj keď len nominálny kvázi pseudopredseda vlády Bielý koň, to je jedno, ale to ako statív, na ktorý vieš pripevniť ten iPhone, stojí, že 15 eur, alebo 10. A keď Jeden tam práve taký nemali. mám doma. A bola sobota, kde to mali zháňať? Vieš, už boli o 6. večer pozatvárané A obchody. to mohli mať už dávno kúpené. A to keď on si práve vtedy zmyslel, že on chce proste vystúpiť s novoročným prejavom, no to, to je proste ťažké. Vidíš, to som nedopovedal, že aspoň uh, akože nevstupoval prezidentke do toho vyárendovaného jej priestoru, ktorý je proste 1. januára patrí, lebo si pamätám, že napríklad taký Andrej Danko, a, a vtedy sa k nemu pridali aj viacerí, toto nebol schopný pochopiť proste nejak si zo vnútorní, že tento deň konkrétne ešte s tým, že je to aspoň nominálne najväčší štátny sviatok Slovenskej republiky, keďže si vtedy pripomíname jej vznik, že vtedy naozaj vydržte 24 hodín, alebo aspoň 13, hej, že od, od rána do neskoršieho večera, proste, že byť ticho a prenechať ten priestor hlave štátu. Začneme tým, že kto je na nich 1. januára zvedavý? A tam, tá hlava štátu sa prihovára všetkým občanom, nie svojim voličom, alebo svojim straníkom, na, na rozdiel od e, Bridi sa mi to nazvať, že premiér, politik, lebo my, my vlastne, my vždy, keď povieme e, takéto slovné spojenie, že premiér Heger, alebo poslanec Matovič, alebo predseda Národnej rady Boli skolá, my dehonestujeme samotné inštitúcie rozumieš. Z časti, ale asi je to v prvom rade vina tých osôb, ktoré tie miesta zaujali, respektíve tých, tých osôb, ktoré im to umožnili. A tých, tých, ktoré im na to dali mandát, aby, aby mohli svojou puhou existenciou dehonestovať inštitúcie. A keby len dehonestovať, ale naozaj, že rozkladať e ak, ak, ešte vôbec zostalo niečo na rozkladanie. No, hneď sa tomu ideme venovať, lebo konečne, aby sme sa dostali teda k tomu prejavu. K, k, obsahu, k obsahu, keď by sme vyriešili formu. Môžeme si to dať ako taký, vieš, že draft NHL, že povedz treba, že z ty si vyber ako prvý, že čo ťa tam najviac zaujalo. Lebo tam je momentov viacero, niekto ne stane sa ku všetkým, ale takých, že 3, 4, 5 e, sa dá pomenovať. Ja som teda naozaj len cítil vnútornú potrebu zdôrazniť, že tento raz bola forma v neobvykle dokonalom súlade s obsahom. A obsah bol šialený. Poprvé to bolo presne, že e, ten čudný človek pred žalúziami sa prihováral svojim voličom. Aj plúl tam v podstate na ostatný človek, ktorý má, plné ústa, kde aké, že úcty, tolerancia, cíti No počkaj, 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 ty už vyberáš, že nie veci. Čiže vybral Dobre. si stranický rozmer jeho prejavu, dajme tomu. To znamená to, ako tam proste ukazoval na opozíciu, že mafia, oligarchovia, ja neviem čo, úplne s tebou súhlasím, to bola tiež jedna z vecí, pri ktorých som sa trochu rozochvel, ale teda vyberiem si ja inú vec. Mňa tam zaujalo, keď on sám seba nazval, že lídrom. Veľ, lebo ešte to, čo si spomenul, že tá čudná osoba, jeden rozmer je to, že on ako občan, Eduard Heger je proste zvláštna osoba, ale dobre, veď na to má občan právo, ale ešte v tej pozícii, že odvolaného predsedu vlády, keby sme tu mali tradíciu, že predseda vlády podvečer 31. decembra niečo povie, dobre, no tak nech povie aj tento, ale že ešte je odvolaný, proste jeho mandát je vlastne, že nulový, ale on si aj tak povie, že on z pozície predsedu vlády teraz, že vystúpi a začne tam on naozaj sám seba tam nazval nejakým lídrom. Lídrom krajiny. Aj, aj, ktorý sa tam dostal tak vlastne, že nejako, že omylom, že ukázalo sa, že ten, ktorý na to mandát dostal, nie je schopný to vykonávať, akože neudrží si proste ten mandát. Tak ukázali na niekoho iného, oni vlastne splňa kritérium len to, že je niekto iný ako Igor Matovič v skutočnosti. Vieš, že a on tam sám seba začne, akože prezentovať ako lídra krajiny, ktorý nás niekam vedie. On, ktorého sme vlastne, alebo parlament, pred tromi týždňami, ako to slušne povedať, poslal inam ako, ako do premiérskej funkcie. Uh, no, to bola jedna z tých dvoch vecí, ktoré som, ja som naozaj, tuším, ráno o jednej, že prvého prvý 0.1 som tam tlačil nejaký statuštek na Facebook, kde som práve tieto dve veci vyzdvihol, teda že formu a potom, že čoho je on lídrom, ale moja dobrá žena vlastne na to vystrčila hlavu z kúpeľne, lebo ona netušila, že tam prebieha nejaký prejav Eduarda Hegera. My sme naozaj, sme si tam akože popriali veľa šťastia pri výmene kalendára a on, ona, ona šla do kúpeľne, že si ide ľahnúť a spať konečne aby strčila hlavu na to, keď sa ozvalo z obývačky, že čoho si ty lídrom? Tak, normálne takto hrubo som mu zatýkal e, cez obrazovku. E, to, to už naozaj, že presiahlo aj hranice mojej tolerancie, keď sa on označil za lídra. že. Čo, on nie je lídrom ani len v tom OĽANO, samozrejme. E, ne, nedá sa povedať, že by bol lídrom na úrade vlády, pretože on bez súhlasu Igora Matoviča neurobil nikdy nič. E, respektíve nikdy neodmietol vykonať žiaden rozkaz Igora Matoviča. Čiže to, to, to bolo naozaj bizarné. A to, to bolo celé také bizarné, že my sme tu minule prirovnali celé toto volebné obdobie, že k cirkusu, vieš, že klauni a artisti... A ale ešte, k takému veľmi ešte, takému cirkusu vie, že od na Kinga... A ešte, tak... ešte, ešte áno, že padajú mimo siete, sa tam rozplesnú v manéži, strieka krv na všetky strany. V tých že... dielach tam nenabíjajú klauna, ale proste naozajstnú delovú gulu, alebo toho klauna tam dajú... S tou delovou guľou. No už... Toto prirovnanie je dosť šialené, ale ja som potom prišiel doma a som si uvedomil, že my sme to úplne netrafili, že toto ani nie je ten klasický cirkus, ale vieš, tie cirkusy, ktoré kedysi si kočovali Amerikou, že mali tú hlavnú manéž, kde bolo nejaké cirkusové vystúpenie, a potom to tie A freak show, presne. No. Že to, toto je presne tá freak show, že e, sloní muž a... E, dvojhlavá žena a uf, uh, že nie, nie len bizarné, ale aj také naozaj, že nechutné. Uh, Rozumiem. Kabinet kuriozit, proste oľano, kde nadvihneš pokrievku a tam objavíš nového poslanca, o ktorom si doteraz nič nevedel a zistíš, že je obludnejší alebo obludný iným spôsobom ako tých 37, ktorých si spoznal predtým. A Edward Heger do toho, ja som si toto vlastne presne, to freak show mi napadlo po prejave Eduarda Hegera, keď som si potom ja čistil zuby v kúpeľni, že my, my sme to nepovedali správne, to nie je cirkus, to je freak show. Ako keby sa to vylúčovalo, veď sám si vlastne pomerne... Je to súčasť cirkusu. Výstižne opísal, výste. že tam môže byť nejaká pridružená výroba, tak povediac. Za šialené peniaze teda. No tak na to máme, veške, keď to robíš na štátnej úrovni, tak si môžeš dovoliť. Ja by som s dovolením ešte načrel do toho prejavu, lebo ja tu mám ešte pár poznámok. Črime, črime. Ja, ja sa ospravedlňujem, dnes bude ťarcha naozaj na tebe. Ja sa musím priznať, že ja som ten šťastný človek, ktorý potom, čo sa zdvihne z vodorovnej polohy do vertikálnej, tak ja síce normálne chodím, rozprávam, fungujem, viem si urobiť kávu, vyčistiť zuby, osprchovať sa, dokonca dokážem sadnúť za volanda, odšoferovať od niekiaľ niekam, ale budím sa zhruba dve hodiny potom, čiže ja budem plne funkčný v čase, keď dokončíme reláciu. Na záver relácie sa tam prebudíš a potom to začneš a potom násilne mi, potom mi bude hrozne ľúto, že čo všetko múdre som tu mohol pomúdrovať a čo mi vôbec nenapadlo, lebo som ešte spal. Možno si odložíš na budúce, tak ja by som ten teda načrel ešte ono je to síce tradičné, ale bolo to zábavné v aktuálnom kontexte, že Eduard Heger opäť vytiahol svoju, svoju kultúru, slušnosti a, a naozaj pomerne ráznymi slovami sa vyvedzil voči štvavému slovníku, agresívnemu, na, na politike založenej na, na nenávistných emóciách, Ťažko namietať, vecne úplne sedí, ale je to mimoriadne, mimoriadne vtipné v kontekste s predsedom jeho strany, ktorý, ako sa po anglicky povie, ticks all the boxes, hej, že, že splňa všetko to odporné, o čom Edward Heger rozprával. A, a on sa voči tomu vlastne nikdy, nikdy nevymedzil. On si možno myslí, že týmto sa akože vymedzuje, že, že tým je akože niečo vybavené, Prečo, ale nie. On nám nadal... o tom, že v tom prejave, kde sa vymedzil voči všetkej tej hrubej nenávisnej retorike, Nazval vlastne všetkých svojich politických oponentov nejakými, že mafiánmi, zlodejmi. To je tradícia. Vlastne mafiáni, zlodeji, nedemokrati a tak, vieš, že vlastne, keď si demokrat, tak musíš podporovať jeho demokratickú vládu, aspoň on si to tak vraví. A, a keď ju nepodporuješ, tak uh, demokrat logicky nie si. Hej, to, to je proste vybavené. A v tom prípade proti tebe môžem viesť, keď teda nie si demokrat, tak uh, podľa kritérií Eduarda Hegera, tak na teba Eduard Heger môže nakýdať aj všetko ostatné, napríklad, že si zlodej, mafián, také tie veci, ktoré sú trestné. E, áno, a tu sa... Však vrátim Lebo sa... normálne sa tomu hovorí krivé obvinenie, keď sa ti to nepodarí dokázať. Áno, čo ja vlastne politicky by som tomu rozumel, keď to, to sa dostávame k tomu, čo už ty si povedal, že on, oni nerozumejú, že existujú dve pôdy v politike. Že jedna je pôda štátnej inštitúcie, ktorú niekedy ti občania zveria. A, a druhá pôda je stranická. Tam si naozaj Eduard Heger alebo Igor Matovič, tam nech si rozprávajú, okidávajú, neviem čo. Prípadne, ak to naplní nejaké trestnoprávne alebo... E, že to nie je v poriadku, veď nech sa bránia dotknuté osoby politickými alebo inými prostriedkami, ale na pôde tej štátnej inštitúcie, alebo keď vystupuješ v jej mene, napríklad, a toto je odkaz akože komunikačnému personálu na úrade vlády, že keď zverejňuješ niečo aj na Facebooko, ktoré sú proste že oficiálnou trúbou predsedu vlády Slovenskej republiky, tak tam si takéto stranické útoky proste nemôžeš dovoliť, aspoň v mojom starom svete. Hej. A, a keď už si ich dovolíš, tak ešte popri tom, akože kázať o, o, o slušnosti a podobne, to si môže dovoliť asi naozaj len člen Oľano, že, že a, a nevidí v tom žiaden rozpor. Ja si ne, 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 neviem povedať, práve mi, a to je ešte asi ten z spolovice... Mozog, že vyskočila mi v hlave bublina e, s mojou e, už e, mŕtvou mamou, ktorá mala takú veľmi obľúbenú hlášku. Keď niekto tak o niekom povedal, že, že to je slušný človek. A ona sa vždy tak pozrela, ako vieš, už si s ním niekedy dedil. E, ne, fascinuje, ako sa tu kde kto označuje vlastne sám za toho slušného. Toto, uf, to je trochu iná rovina, ale tomu rozumiem, alebo, že každý sa za takého označuje, lebo on svoje vlastné kritéria spĺňa. To vlastne akože nemám celkom alebo ľuďom keď, za zle. Keď o Eduardovi Hegerovi hovoria, ja. že to je taký slušný človek, akože čo je slušnosť? Že sa pozdravíš vo výťahu súsedom, alebo, alebo to sú sprostosti, to je zdvorilosť, to nie je slušnosť. To už sa dostávame na trochu inú Filozoficky úroveň. Filozoficky som, čo? Trochu áno, ale veď pritakám ti keď už je na to priestor nemáme ho úplne vždy. Áno, ja túto akože formálnu slušnosť ktorá je ale zároveň mnohokrát spojená vlastne s vnútornou aroganciou a proste naozajstnou neslušnosťou až chrapunstvom. Mňa, mňa to že hrozne irituje, vie, že táto tá, tá požiadavka na, na tú nejakú akože vonkajšiu strojenosť, nie, nie že by ona bola akože v neporiadku, existujú rôzne dôvody, prečo to existuje, ale že sa jej kladie väčší význam ako na, na potom na samotný obsah tvojej činnosti. To je, to je nesprávne používanie jazyka. To nie je slušnosť, to je zdvorilosť. A ja som všetkými desiatimi za zdvorilosť v normálnej osobnej komunikácii. V rozpore s mojim verejným imidžom ja som vždy veľmi dôsledne zdvorilý k ľuďom. Snažím sa nesprávať hrubo, snažím sa byť milý, vieš, pozdraviť sa, ďakujem pekne, radšej sa 5-krát poďakujem, ako keby som mal zabudnúť, že ani raz. Aj, aj za také veci, ktoré sú niekedy povedzme samozrejme. E, lebo zdvorilosť je takým mazivom sociálnych vzťahov, že ona ako keby trošku zjemňuje trecie plochy medzi ľuďmi a všetko zjednodušuje v medziludskej komunikácii. Vám, obzvlášť že... s cudzími ľuďmi, to je v poriadku, ale to, že niekto zdvorilý vôbec neznamená, že, že je slušný, že nie je gauner. A ja si momentálne Nemyslím o nikom, kto sekunduje Igorovi Matovičovi pri rozkladaní základov štátu, že je slušný človek. Nemusí to byť zločinec, ale je to politický gauner do nohy všetci. Komplet. No. A to vytvára priestor, aby som spomenul ešte poslednú vec, ktorú som si vypísal z toho prejavu. A to bol moment, keď, to bolo vtedy, keď síce rozprával Eduard Heger o slušnosti a tak presne, akože, že máme, máme sa k sebe pekne správať a aj s názorovými oponentmi kultivovane diskutovať. A dal nám za príklad samého seba. Hneď druhým dychom dodal, že ja to takto robím, že blá, blá, blá. A ja na to pozerám, že toto čo je, že zadrzosť, proste že náš nejaký zamestnanec sa pre nás postaví a začne nám za, za, za spoločenský príklad dávať samého seba. Veď keď si to aj že myslí, že... Dobre, ľudia si v zásade myslia, že sa správajú správne. Keby si to nemysleli, tak by sa správali inakej. Čiže tomu rozumiem, ale zrozumovo chápeš, že rôzni ľudia to majú rôzne. Takže je naozaj zvlášť od verejného funkcionára tohto typu nesmierne arogantné, aby sa pred teba postavil za tvoje vlastné peniaze, vykonávajúc mandát, ktorý má od všetkých občanov. A so silou tohto mandátu ich bude poučovať, že aha, pozrite sa na mňa, správajte sa ako ja. Čiže servilne, povedať, že nezriedka hlúpo. Alibisticky samozrejme. Ehm, Zbabelo, babelo, ehm, nekonzistentne. Ale povieš nie, dobrý deň. Čo? Ale nezabudneš sa slušne pozdraviť, áno. To je ako, ehm, predstav si, že ideš v tmavej uličke, vystúpi oproti tebe ideálne dvaja dvojmetrový, 120 kilový chlapi. Jeden má v ruke roxor, druhý veľký kuchynský nôž. Dobrý večer, pane. Budete takí láskaví a odovzdáte nám svoju peňaženku a hodinky a my vás potom, ak dovolíte, majzneme roxorom po hlave a až budete ležať na zemi v bezvedomí, tak vám prerežeme krk to je také, hneď máš z tej lúpe, že taký lepší pocit, nie? Neabsolvoval som to zatiaľ a, už vôbec nie v tejto podobe, ale keď si to ehm, takto opísal... Slušní ľudia. No, už začínam rozumieť tomu rozdielu medzi slušnosťou a zdvorilosťou, lebo zdvorili teda sú... A no, slušnosť by som si asi predstavil trochu inak. E Áno, toto to, to je doslova to, to je slušnosť Eduarda Hegera. On je ten s tým e, nožom, ktorý ťa nepôjde bodnúť, keď nebude musieť, lebo vie, že je tam jeho kamarát s Roxorom, ktorý ti ten kokos rozbije. A on, on, on je hovorca, hej? lebo ten s Roxorom by ti možno hrubo nadával. On povie, že dobrý večer, pane, buďte takí laskaví. Na, najprv nám to dajte, nech sa nemusíme tu prehrabávať vo vašich črevách, kým nájdeme vašu peňaženku a potom pôjdeme na vec. Napriek tomu, že si vraj rozospatý, tak si veľmi úmne premostil od, od doktora Jekyla k pánovi Hajdovi, teda od... Uh, uh toho zdvorilého v rukaviciach k, pánovi s Roxorom. Počkaj, oni sa od seba nedajú oddeliť, lebo ja som to tu už raz tuším popisoval a ja začínam veriť, lebo veď o tom je viera, že nepotrebuješ dôkaz. Nemôžeš mať dôkaz, zostáva ti len tvoja slepá viera. V čokoľvek to je jedno. A ja dnes hlboko verím že moja predstava každého rána Eduarda Hegera je minimálne z teologického hľadiska správna a tým pádom pravdivá. To je. Nie, v rovine faktov, ale v rovine náboženskej viery, že Edward Heger sa ráno nebudí tak ako ja, že bolestne sa dvíha do nejakej zvislej polohy a srka kávu a pokúša sa čítať noviny a dve hodiny sa preberá. On, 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 jeho to tak, zrazu ho to tak preklopí, že sa posadí vieš, do toho 90 stupňového úhla s nohami. Vieš, prázdny pohľad, otvoria sa oči, ale nie je za nimi nič, ani iskierka. Nič, a niekde inde sedí Igor, Dr. Matovič, hej. Igor Matovič. Vieš, že sa sústredí a zrazu hup. A objavia sa svetelka v očiach Eduarda Hegera a zdvihne sa z tej postele a ide splniť vôľu svojho pána, ktorý ho posadne. A vidíš, myslím, že to je vo vúdu, nie? Ty jazdci Loa, že... Tu som slabší, toto to ti naozaj nepomôžem. Že, že, Loa vlastne tých svojich ľudí, akože ich posadnú a jazdia na nich ako na koňoch, tak takto si ja predstavujem vzťah Igor Matovič, Eduard Heger. A vidíš, to máš predstavu zlu, respektíve pri najmenšom je v rozpore s predstavou Eduarda Hegera, pretože keď si začal rozprávať o, o jeho ránach, tak hneď mi napadlo, ako nám to bolo v nejakom rozhovore, keď sa ho pýtali, už neviem, aká bola situácia z nejaká vládna kríza, tak sa ho pýtali, že, že či má plán, teda ako pokračovať a on sa s tou svojou neprenosnou, on tom asi si myslí, že to je nejaká dobromyselnosť alebo vtipnosť, iné, že to je len nebetičná arogancia, tak sa tak pozrel na tých novinárov a, a spýtal sa, že a vy si myslíte, že sa ráno budím bez toho, aby som mal plán? Čiže vidíš, Eduard Heger, keď sa ráno zobudí... Má plán Igora Vidíš, takto to je, že on sa budí s plánom, ale je to plán Igora Matoviča. Hadam, hadam by si mi nesiahal na moju vieru, to sa, to sa nerobí. Čiže dajú sa sklbiť e, vlastne aj dve rôzne viery. Dobre. No, on je naozaj... E, mali sme e, dvoch predsedov, lenk predseda vlády je naozaj za normálne okolnosti, to je najmocnejší človek v krajine keby sme brali že priamu výkonnú moc, vplyv v štáte, že čo všetko môže ovplyvniť, o čo môže rozhodnúť. V našom systéme je to naozaj pred, za, za, optimálne okolnosti je to predseda vlády. Môžem sa My máme... alebo potom? Lebo to je také akože ústavno-politické okienko, by som k tomu mal, ale, ale asi dopovedz ja, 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 potom ja to beriem z rizo pragmatického hľadiska, bez ohľadu teraz na, na akadémiu. Uh, Rea, regulárne na Slovensku, keď sa niekto stane premiérom, keby si sa opýtal 10 ľudí na ulici, že kto je tu boss na Slovensku, tak ti povedia, že premiér. Hovorím, Za budem k tomu okolnosti. mať dve vety potom. Viem, že ústavne je to úplne inak, ale, ale reálne tu Vladimír Mečer týmto spôsobom zakladal štát a on týmto spôsobom funguje veselo ďalej. Ale napokon na toto nie je netypický setting ani, ani vo vyspelejších demokraciách, ako je tá naša. A e, vlastne tu boli dvaja premiéry, s ktorými, že naozaj, že vytierali podlahu. E, prvá bola žiaľ dáma Iveta Radičová. A to, je, to je celkom bizarná paralela, ale aj s ňou vlastne najviac vytierali podlahu jej vlastní ľudia z jej vlastnej strany. kde Mikuláš Dvorinda sa nevedel zmieriť s tým, že on už nemá tú koncentrovanú, tú najväčšiu výkonnú moc v ruke a spomeňme si len okolo cirkusov na daňovom úrade, daňový systém a podobné veci, že oni s ňou, fakt s Ivanom Miklošom, že vytierali podlahu. Akurát ona to nedala. A dokázala sa veľmi vyhraniť a postaviť to na hranu, že keby to teda malo ísť takto ďalej, tak ja od toho odchádzam. A dokázala si občas vydupať svoje. To, ale že Eduard Heger je taká tá handra, s ktorou môže Igor Matovič, že vytrieť hoci koľkokrát čokoľvek, to je jedno, potom ho ešte môže vyžmíkať a kopnúť do kúta a fascinujúce, sa, že Heger, Eduard Heger sa potom všetkom cíti ako kúsok jemnej, nadýchanej, voňavej bavlny, ktorú si môžeš rovno uviazať okolo krku ako šál. A toto je na ňom také fascinujúce, že on je vlastne uh, ako keby on má pocit, že on je nezašpiniteľná a nezničiteľná handra. Veď už sme to tu minule spomínali, že to je zázrok materiálovo-technického inžinierstva Eduard Heger. He hodí sa na ten typ použitia, ktoré si opísal a zároveň ona sama má pocit, že to funguje. A je dlhodobo tak použiteľná, naozaj vydrží dobra, takmer čokoľvek. Ten, ten pocit má len on v podstate. Áno, ale má no a, a ho. A hlavne vydrží, teda naozaj takmer nemožné, že on, zatiaľ sme ešte keby také bol materiály Keby naozaj na handra, tá je už deravá, smradľavá, plesnivá a už nikto by s ňou nešiel čistiť ani staničné záchody, naozaj. Ergo, tie dve poznámky, čo som mal. Jedna, že nie, nie som si úplne istý, do akej miery sa Iveta Radičová vzoprela. Určite neurobila zo začiatku takú tú... Mm. Rozprával som sa o tom s jedným vtedy pomerne vplyvným členom SDKU. Som bol na tej volebnej noci v roku 2010 v Centrále. A, a tak nejak nad ránom, keď už boli zjavné výsledky a že teda Iveta Radičová bude takmer isto predsedničkou vlády, čo sa aj stalo, tak on tak pomedzi rečou pri cigarete utrusol, že teraz by tú stranu proste mala zobrať, že urobiť vlastne mocenský prevrat, naozaj získať aj proste stranické oťaže a tak, lebo inak to bude mať proste, že veľmi ťažké a budú jej robiť zle. Čo sa potom aj ukázalo, Hej, chcel som povedať, že toto celkom asi nezvládla. Nie som si istý, do akej miery sa to dalo, ale vlastne ani sa do toho nepustila. Ale to už je trochu iný A... tak ja takto, ona prejavovala vlastnú vôľu, keď to prejavovala Prejavovala istý... Á, áno, áno, áno. Na, pri tom daňovom riaditeľstve Spom, prejavovala si, keď odpor... bola zamknutá vo svojej kancelárii na úrade vlády a dala im ultimátum, že keď to bude po vašom, tak ja dávam demisiu a chlapci sa zlomili a vtedy trošku ustúpili. To na už bolo to ktoré teraz? Inak. Lebo ak ti ide o daňové riaditeľstvo, riaditeľstvo, potom to vyriešili tak, že odišiel ten... Ja už si neviem teraz človeče spomenúť. na všetky Res... detaily si nespomeniem ani ja, ale tá, tá... Ten, Že vlastne tento... tí podriadení ľudia nakoniec akože ustúpili, ale Igo, uh, Ivan Mikloš odmietol urobiť to čo od neho žiadala predsedníčka vlády, takže to urobili ako tí ľudia na nižších poschodiach, takže si vlastne všetci mohli zachovať tvár. Všetci si zachovali tvár, vymyslel sa nejaké kompromisné riešenie, ale to, vtedy tam prebiehala veľmi dramatická situácia. Áno, teda naozaj, súhlasím, tý... že, že, tam aspoň akože k naozajstnému konfliktu došlo. Užne, no, ve, to... Ty si vieš predstaviť Eduarda Hegera, že sedí zamknutý v kancelárii na úrade vlády a Igor Matovič mu búcha na dver a on odmieta výjsť von? Dobre, dobre, pripúšťam. No a... Pustiť Igora Matoviča do do jeho vlastnej kancelárie, do, v ktorej on smie sedieť a mať pocit, že je šéfom niečoho. Ne, ne, neexistuje. A k tomu predsedovi vlády ako najmocnejšiemu človeku, ono je to totiž tak, že z ústavy predseda vlády v skutočnosti vlastne až nemá toľko tých ústavných kompetencií. On samozrejme rozhoduje napríklad o obsadení vlády, môže si vymeniť tých ministrov, ale on vlastne konkrétne politiky ani nemôže robiť. On nemá žiadne portfólio, že to vlastne robia ministri a tak. On nemá poriadne žiadnu podriadenú organizáciu, ktorá by mohla niečo vykonávať. Samozrejme, že politicky ako keby tí ministri musia akože súznieť s predsedom vlády, ale ono je to tak, že ty sa staneš predsedom vlády, pretože si najmocnejší človek v krajine, že máš najväčšiu politickú váhu v parlamente. Nie je to tak, že staneš sa predsedom vlády a vtedy akože získaš tú moc. On, akože tá dynamika je opačná. To nie predsedom je vlády model, si pretože si najmocnejší, nie, nie si nie je to najmocnejší, model, si predsedom vlády. Pozrieme sa na Poľsko. E... To... Áno, a. Ale... Ale vidíš, no, veď preto je tam najdôležitejší človek, akože Kačinsky, hej. Ono je, väčšinou je to spojené s to, výkonom tej funkcie. A tak, nie je to nie je náhoda, že práve ten, naj, ten politicky najmocnejší človek e, v tom danom volebnom cykle si berie post e, premiéra primárne a nie povedzme predsedu Národnej rady, alebo nie predsedu vlastnej strany, čo mňa prekvapuje, lebo to je e, keby som niekedy bol, že v politike a bol by som, že šéfom nejakej strany a vyhrám voľby, ja by som sa vážne netlačil do žiadnej exekutívnej funkcie, pretože keď tam pošleš niekoho, ty máš ako keby taký, že firewall medzi sebou a zodpovednosťou za to, čo sa deje. No. Kedykoľvek môžeš vymeniť aj toho vlastného premiéra rekonštruovať vládu ukazeného prstom, že to on to pokazil, on za to môže. A môžeš korigovať jeho chyby. Keď to teda naozaj robíš dobre, Ne, nehovorím, že toto by mohol robiť Igor Matovič, lebo kohokoľvek by tam posadil, ako vždy by to smerovalo iba k väčšej pohrome. Ale za normálnych okolností ty máš čas na politické mocenské hry, na tie naozajstné mocenské hry, ktoré sa dejú za kulisy a máš tam nejakú bandu šašov, ktorí aj tak, tak ako kačinské, že vykonávajú tvoju voľu menia krajinu podľa tvojich predstav. A ty si do nejakej miery ako osoba, ako tvár izolovaný od najväčších škandálov. No, veď... Niekto niek niečo ukradne v tej vláde, ty sa môžeš rozhorčene postaviť a povedať, toto my v našej strane nebudeme tolerovať. A preto je to tak povediac neslušné. Hej. Politicky sa to tak nemá robiť. Je to politická neslušnosť voči tým občanom. Práve preto, že ty si politik, dostal si mandát. Občania ti odovzdali hlasy, žiadajú o teba nejaký výkon, ty sa máš hlásiť k zodpovednosti za výkon moci aj týmto spôsobom. Aby to proste bolo viditeľné, aby si, sa, aby si bol na tom akože exponovanom mieste. To existuje aj alternatíva, cesta samozrejme, veci ju opísal, vidíme to pri Kačínskom, ale, ale je to v zásade nejaký typ alibizmus, babelosť. Podľa mňa nie je to proste politicky férové e, voči občanom. Nie sú také machiavalistické Možno aj tak preto sa to ja dá nazvať. Preto ja nejdem do politiky, lebo som úplne hovado a nič dobré by som tam neurobil. Z viacerých dôvodov nejdeme do politiky. A to, to je úplne normálne, Medzi samozrejme. Iným, teda, okrem toho, že nikto by ma nevolil a keď chcem dobrú nákladačku, ja neviem, postavím sa do boxerského ringu alebo niečo podobné. Preto to uvidí menej ľudí a to bude menej bolieť v dlhodobom horizonte. A, a preto isté by som ani tebe nikdy nedal hlas. Hej, že... No ja by som si predstavoval v politike presne týchto čestných ľudí, ktorí už keď sú naozaj predstaviteľi aj tej skutočnej politickej moci, že majú ten mandát, tak sa tam idú postaviť a nesú za to zodpovednosť. Niekto ako je Igor Mantovič. No, konečne sme pri tom, lebo sa mi zdá, že sme to dosť zahovorili. Lebo ten má teda, vlastne to asi sedí, je to zhruba posledný týždeň. Som si spomenul na tvoj prorocký štatút na Facebooku, keď si myslím, že to bolo nejak po rozhodnutí, že, že Igor Matovič už nebude ministrom financií, si napísal a teraz začne robiť čudné veci. A nevedel som si predstaviť, že bude robiť čudnejšie veci, ako robil dovtedy, ale okrem iných mojich slabostí mám zrejme aj nedostatok predstavivosti, lebo áno, treba povedať, že... Igor Mátovič vyšiel do komunikačnej ofenzívy, čím sa ako na jednej strane vysmieva svojmu predsedovi vlády, ktorý, ako sme spomínali, tak zúfalo žvatla o nejakej slušnosti ale jeho stranický predseda mu ukazuje, ako sa tu proste politika v skutočnosti bude robiť. Nebudeme to tlmočiť v plnej miere, to, čo tam vystrája, ale povedzme, že, že nezvyčajne takým, že excitovaným vulgárnym spôsobom si vybral tému, ktorá bola doteraz vlastne spájana za jedno, že naozaj s ultrakonzervatívcami, ale aj to, ako ju forsíruje do popredia. Hej, že dobre, že chápem, že nie všetci ľudia sú stotožnení, alebo máme proste rôzne pohľady, ak už nejaké vôbec máme, že, že akým spôsobom pristupovať k transgenderovým osobám. Ale Igor Matovič z toho urobil že ústrednú politickú tému už vyjadruje sa o tom vlastne až smiešným, takým vulgárno smiešným spôsobom, vieš, že niečo medzi Breitbartom a, a vlastne Štefanom Harabínom. Vieš, že to, to je naozaj to, tak, také harabinovské akože vystrihanie, že... Také že... Kúfovské v podstate. Tebe kúfovské sa to zdá? Kúfovsko, no. harabinovsko, mazurekovsko, také, norm, no, také normálny vidiecký, zaprdený, malomenský, bigotný fašizmus. A to je autentický Igor Matovič. To je tak zúfalo sa snažím dostať k jeho pôvodným stĺpčekom a on podľa mňa urobil všetko preto, aby ich už nikdy nikto nenašiel. Lebo z toho celý ten jeho úbohý, vidiecký, bigotný, zatuchnutý, malomestský fašizmus, on tam trčí z každého riadku. On, on už bol vtedy taký, že nie úplne odvážny, on, on, tak, on tak rád kľúčkuje, že on sa tvári odvážne, ale je na to, že v skutočnosti je že On Keď rozpráva o tom, ako on holými rukami bojoval proti mafii, no ne, pardon, poprvé, proti čomu on bojoval, on vykrikoval to, čo si nahlas vykrikoval, to, čo si ráno prečítal, napríklad v denníku sme, uh, tak ale to, to, ale bol, zdalo to, to bol celý jeho boj proti mafii a akými holými rukami on bol poslanec Národnej rady nikto okrem, nikto okrem ďalších 149 ľudí v tejto republike nie je lepšie vyzbrojený a obrnený v boji s mafiou, ako bol on, od, odkedy to robil. A vidíš, teraz mu kryjúdiš, lebo ja hneď viem vymenovať niekoľko príkladov, kedy doslova holými rukami bojoval proti mafii. Holými rukami zaparkoval auto na prechode prechodcov holými rukami... Počkaj, to nebol hlina? Nie, to bol Igor Matovič, bol Igor tak, Igor Matovič. Holými rukami vysypal injekčné striekačky na hlavu poslanca Poliačika. Holými rukami vysypal v parlamente bankovky, aby upozornil zrejme na nejakú e, kauzu e, smeru. Holými... holými rukami nosil tie transparenty po parlamente. No, vidíš, holými rukami tam rozdal banány v parlamente, aby akože dal najavo poslancom asi Smeru a, a iným, že sú to hlasovacie prístroje na rozdiel od poslancov e, Oľano, ktorým stačí ukázať, ako majú hlasovať a oni tak hlasujú. Čiže viac príkladov si teraz nespomeniem, ale všetko to bolo holými rukami a musíš uznať, že tým prejavil naozaj nesmiernu odvahu, lebo zozadu sa k niekomu priblížiť, vysypať mu na hlavu nejaký, nejaké odpadky a a tváriť sa, že tým zachraňuješ mravné zdravie spoločnosti, tak sa pozná charakterný, odvážny človek, ktorý vie pomenovať svoj cieľ a jednoducho si ide za ním. Nie sú to prázdne reči a gesta, sú to konkrétne skutky, ktoré prinášajú praktické politické výsledky. Ja, nuž, áno. Keby sme chceli byť obrazný, tak ako chcel byť aj Igor Matovič obrazný, keď hovoril o boji holými rukami proti mafii, tak... E poslanecký mandát predstavuje v boji proti mafii, že obrnený transporter s ťažkým guľometom. Čiže naozaj tu už nebol nikto lepšie vybavený na boj proti mafii, ako, ako sú naši volení zákonodarcovia. Čiže už toto je tak absurdné tvrdenie, ktoré je úplne diskvalifikačné. Ale to, to, to je to a... Ja si myslím, že on autenticky verí tomu, že on má ten seba obraz, že on je nejaký neohrozený bojovník proti čomukoľvek, čo v tom okamihu považuje za hodné boja. Ja. Je, to, je, je to presne ten človek, ktorý sa potrebuje nejakým takýmto spôsobom realizovať, aby keď sa pozrie do zrkadla mohol mať pocit, že jeho život dáva nejaký zmysel. Ja by som si drzo dovolil ťa opraviť, alebo teda povedať svoj alternatívny názor, to je presnejší výraz, že ja, ja si nemyslím, že poslanecká funkcia je obrnený transporter v boji proti mafii. Podľa mňa poslanecká funkcia ti v boji proti mafii na veľa vecí nie je, ale treba povedať, že Igor Matovič nebol bojovník proti mafii. Igor Matovič bol bojovník za, za prezentovanie samého seba a za zrejme aj získavanie uh, pozornosti a hlasov a pri boji za získavanie hlasov a pretláčanie svojej osoby do popredia poslanecká funkcia je obrnený transporter a bez zvyškov využíval a bude využívať všetky výhody, ktoré mu núka. Ja by som si predsa len dovolil povedať, že tá poslanecká funkcia je poskytuje obrovskú mieru ochranných bojí proti komukolvek a čomukoľvek. Naozaj nikto si nedovolí, hlavne nie nejaká mafia, len tak zavraždiť poslanca, vyhrážať sa poslancovi. Ty ako poslanec máš veľa nástrojov typu, že poslanecký prieskum a podobne, kde naozaj môžeš stlačiť aj na orgány verejnej moci, aby nejakým spôsobom postupovali alebo nepostupovali. Respektíve tak, nemôžeš im v niečom brániť, ale vieš ich hnútiť svoju obyčajnou pozornosťou, aby konali v nejakej veci. Môžeš naozaj informovať verejnosť o tom, čo sa dozvieš. Vieš vyvíjať obrovský nátlak, keby bol Igor Matovič všetku tú energiu, ktorú venoval do svojej freak show a do, do toho, aby sa na neho všetci dívali ako na toho slonieho muža, že fuj, to je fascinujúce. Keby to bol nasmeroval do niečoho pozitívneho, tak z neho mohol byť naozaj, že politik stredného formátu povedzme. No ale máme takého, akého máme. Ty máš na to aj nejaký názor, aby sme sa vrátili teda k tomu jeho výkonu, ktorý predvádza posledný týždeň, že, že či je to naozaj nejaké, že inštinktívne, že idem blabotať niečo a toto sa mi teraz chce, alebo je to akože nejaká premyslená politická poloha, že, že, si myslí, že, že s týmto úspeje na, na akože medzi v konkurencii s Uhríkom a, a Mazurekom a vlastne aj, aj Štefanom Harabinom a všelikým iným. Ja si myslím, že by sme mu pripisovali úmysly a schopnosti, ktoré nemá, keby sme za týmto videli, že cieľenú politickú stratégiu, ktorú má premyslenú marketingovo, že toto je ten priestor, kde ja chcem dosiahnuť ďalšie zdrujúce volebné víťazstvo. Skôr si myslím, že toto je autenticky on. Ale. Že on je, on je naozaj vo vnútri je to taký ten malomenský rasista, homofób, xenofób a všetko, čo k tomu patrí. Taký ten úplne typický vie, že keď prídu chlapci z horného konca ku nám na dolný koniec, tak im dáme popapuli, lebo tu nemajú čo hľadať. E, zamkneme ženy na reťaz v kuchyni, aby nám ich chlapci z horného konca, nedaj Bože, neoplodnili alebo niečo podobné. on je taký, on je taký, to je v malých mestách a po dedinách nájdeš tých Igorov, Matovičov naozaj celé húfy, len možno pociťujú menšie vnútorné púdenie k pozornosti vo veľmi širokom meradle, ktorým je on obdarený. A ja si dokonca myslím, že on ani nie je zvlášť bystrý, Tu sme už o tom niekoľkokrát mali polemiku. On je, a pre mňa je to, on je v tomto fascinujúci. To je neuveriteľne zriedkavá kombinácia. A predtým, ako som začal spoznávať očarujúcu osobnosť Igora Matoviča, by som bol povedal, že to sa vylúčuje, že taká osobnosť nemôže existovať, alebo tak, tak, taký typ osobnosti, že on podľa mňa e, má nepredstaviteľne vysokú mieru kreativity, tvorivosti, ale zároveň, že extrémne nízky intelekt. Že, je, že, fakt, že, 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 to je že to je, je hlúposť na kvadrát. Lebo, lebo pozor, uh, učebnicová definícia inteligencia, alebo jedna z nich je, že to je schopnosť prispôsobovať sa zmeneným podmienkam, ale to, to, to majú aj zvieratka niektoré, že sa vedia prispôsobiť zmeneným podmienkam. Keby si, alebo nebavme sa o intelekte, bavme sa o pojme, ktorý je krásny, slovníkový a má iný význam, aj keď si to ľudia zamieňajú, že hlúpi. Lebo niekto môže byť, že s číslami, že dokáže rátať nejaké... N rozmerné rovnice a zároveň sa môže prejaviť ako naprostý hlúpak v akomkoľvek inom zmysle ľudského spolunažívania. A toto je prípad Igora Matoviča, že extrémne kreatívny a ja neviem posúdiť jeho schopnosti ako, ako otca, ako, ako, šéfa firmy a podobne, lebo to, to neriešim, ale ako politik je, že nepredstaviteľne zarážajúco hlúpy, pretože s tým všetkým, čo mal za sebou a k dispozícii, on mohol byť dnes niekde, že úplne inde. Uh, na, už... na to musíš byť, že nepredstaviteľne hlúpy, aby si to dobačoval tam, kam on, ale zároveň je neuveriteľne kreatívny. Preto on dokáže vymýšľať neustále tie nové, spektakulárne tupo, tuposti, ktoré sú, ale naozaj, že oni sú zároveň fascinujúce, pestrofarebné, vybuchujú, vieš, plechajú na všetky strany, všetci sa na to dívajú a Plus to, že on nemá iný cieľ, ako to, aby sa na ňo všetci dívali. No. Všet, všetko je o ňom. Už ti do toho skočím. Skoč. Ty teraz budeš tvrdiť, aký je on inteligentný. Ale... Uh, nie, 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 ani sa mi nechce to nejak zoširoka sa o tom rozprávať. Lebo niečo by som podpísal, niečo nie z toho, čo vravíš, a nechce sa mi ísť do slovníkových definícií ale on bez pochyby nie je hlúpy v tom zmysle, ako keď si proste normálni ľudia predstavia, že hlúpeho Jana, hej, ktorý si nevie zaviazať šnúrku a, a, a nepritomne sa pozerá do steny. On je bez pochyby nevzdelaný, na, na, tam asi nájdeme zhodu, hej, že on, pre neho je to nejaká že, že otravná vec, vie, že to musíš, aby si bol že vzdelaný dlhodobo sa niečomu venovať, nevidíš on by, tie postupné on by, prínosy. On by mohol byť uh, skutočne špičkovým odborníkom v odbore, ktorý ale neexistuje, to je Matovičológia. Keby existovala, existovala veda o Igorovi Matovičovi, to by ho bavilo, to by on študoval od rána do rána, do hĺbky. Podľa mňa ani to by ho nebavilo. Čiže on je ty, ty si to nazval jeho bavil len to, čo je o ňom. Ty si to nazval uh, prispôsobivosťou alebo niečo také. Ja, ja mám rád uh definíciu, že, že schopnosť riešiť problémy a, a to on dokáže presne tou svojou kreativitou, že on ich rieši ako veľmi svojským spôsobom, so svojskými výsledkami, ale teda k niečomu dochádza. Akurát my nevieme, že čo je vlastne jeho cieľom, čo je aj strašne ťažké, okrem toho, že proste rozbíjať a dávať sa do popredia. Budem, alebo budem tak... zase obrázny. Riešenie problémov alebo teda riešenie situácií. Zanedbal som svoju domácnosť, je v nej už veľa prachu, miestami je už špina, nakopili sa mi hrnce v dreze, dve hodiny, kým to umiem. Čistenie, lešť, vieš, vysávanie, zmývanie, že, vieš, že roboty na x hodín, je, je, to taký drobný praktický problém, ktorý musíš vyriešiť. Riešenie Igora Matoviča je priniesť dva kanistre benzínu, vylieť, zapáliť. Problém Pripúšam. vyriešený. Ah. Uh, nazval by si ho b-stream človekom, ktorý našiel unikátne riešenie problému upratovania domácnosti. Keď to takto postavíš, tak samozrejme Všetci nie. susedia by stáli okolo bez pochyby a dívali by sa na to, že, že wow. Rozumiem, ale dobre. On by si už, myslel, by som, že on už by som to asi nechal tak a našiel by som nejakú, akože, aspoň ako takže hmatateľnejšiu politickú tému, alebo presne v kontexte týchto dvoch osôb, ktoré sme tu e, zo široka ja, spomínali. Ne, ne, Neuhníme ešte od tejto, lebo ona je veľmi hmatateľná, ja som to teraz zaviedol trochu niekam, ale v skutočnosti, e, pardon, tepláreň. E, te... Prvý úspešný teroristický útok na Slovensku s dvomi obetiami z okolností okolnosti LGBTI plus community. Teda neúplne z hodovo okolnosti. Bol to jeden z objektov nenávisti teroristu. Mal aj ďalšie, ale vybral si ten najjednoduchší terč, čo čím fantasticky upriamil pozornosť práve na nich. Následná reakcia štátu v podstate žiadna. Doslova žiadna, podľa mňa. Žiadna. Tak niektorí ľudia... Politici niečo ak... povedali, ale štát neurobil podľa mňa nič. by si minimálne policajnému prezidentovi, ktorý prejavil snahu, že niečo, ale aj tam, keď chýba politická podpora, veľa neurobiš, len potrebuješ ľudí, materiál. OK, možno, možno prebieha nejaké stíhanie osôb, ktoré napríklad schvalovali ten teroristický čin e... a tak. Dobre, ale... Krivdili by sme polícii, keby sme e, tvrdili, že toto všetkých policajtov nechalo chladnými, už len preto, lebo oni e, na rozdiel od politikov vedia, že toto bude problém, bude to veľký problém, bude to ich problém a bude to ich problém, na ktorý nie sú pripravení a nemajú šancu sa naň pripraviť, lebo na to nemajú politickú podporu. A tým teda, že reakcia štátu bola nula, my sme tu vlastne založili akúsi novú normu, vieme, že množia sa útoky na LGBT plus ľudí, budú, budú povedané stále častejšie, budú sa stupňovať, nie je otázka, že či, ale že kedy dôjde k nejakej k nejakému ďalšiemu fatálnemu útoku, už v akejkoľvek podobe, lebo to nemusí byť streľba, to môže byť nôž alebo čokoľvek dostupnejšie ako je strelná zbraň. Nezostane len pri nich, ale napriek tomu v tomto zmysle si myslím, že Igor Matovič presne vie, že ako von ho osedlal. Je, jeden proces, ktorý mu môže bežať v hlave, je to, že ten istý terorista, ktorý strieľal na LGBT plus ľudí, bol pôvodne pripravený strieľať na Eduarda Hegera a jeho rodinu, len sa mu to nepodarilo, lebo príliš dlho tam čakala a, a, a ten Heger nešiel okolo. Čiže nie, niekde on môže mať v hlave, že veď... Ja keď sa teraz povozím po všetkých tých, e, ako to tam nereprodukujeme, čo on o nich hovorí, e, špeciálne o nebinárnych a transgender osobách, ale on možno má ten pocit, že keď sa pridám na stranu teroristov, ktorí ich zabíjajú, možno teroristi nebudú chcieť zabiť mňa. Toto by bolo v súlade s tou jeho veľmi typickou zbabelosťou, ale zároveň on, on má veľmi dobrý inštinkt na také tie ľudové nálady, presne toho bigotného malomesta, zaprdeného, kde si, vieš, malý rím. To... Uh, on, on mohol vycitiť tú atmosféru, že toto sú tí Židia 21. storočia, tých budeme nakladať do vagónov a môže sa naozaj snažiť intuitívne, nie s nejakým masterplánom, ale naozaj, že s tým jeho... Uh, Te temer naozaj animálnym inštinktom v politike, ktorý on využíva, že sa predrať do, do čela toho linčujúceho davu, čo sa mu podľa mňa nepodarí, lebo na to sú tam oveľa uveriteľnejšie postavenie, že on. A navyše o ňom sa vie, že on je teda, že homofóbny. A on sa tým vôbec nejako netají. On sa tým sam. ani netají ani vo svojom súkromí. On vlastne sa... hovorí, že, to, že to je normálne, že čokoľvek to, iné to, to, je, je v Toto sa chore. o ňom vie, že on je teda naozaj že silne homofóbny. Mňa to inak fascinuje, lebo na to, aby sa ti mohlo niečo hnúsiť, musíš mať o tom nejakú živú predstavu. Ja som si nikdy prísam, nikdy som si nepredstavoval, že ako súložia akýkoľvek iní ľudia, ma to nezaujíma. Koho to zaujíma? Ja si pamätám ešte na ten vtip z 90 rokov, že predám celý internet na desiatich DVD-čkách bez, na dvoch. Čiže koho zaujíma, ako súložia iní ľudia, má toho, že hoci koľko. On si potom musí intenzívne predstavovať, čo spolu osoby rovnakého pohľavia robia. A teraz ma to, že prečo si to niekto intenzívne predstavuje. Existuje jediný dôvod, že ho to naozaj zaujíma, on sa potom zľakne sám seba. Nie, vieš? Kriv... Takto krivdiš. Tam mám tiež istý typ podozrenia, ale v nejakej miere mu krivdiš, že existuje len tento dôvod. Toto je... Ja si tiež myslím, že, že kľúčovým motívom, ktorý ženie akože homofóbnu politiku alebo ako takú, hoci na Slovensku si treba hovorí nejaké jej krídlo, že je konzervatívne v skutočnosti, je, je to také nejaké homofóbno-klerikálne. Je to bigotné normálne, Alebo bigotné bigotí. to nazví. Je tak to dva, naozaj, že nie je koncept akože hnusu, veľmi presne si to podľa mňa pomenoval, ale ten tu indukujú rôzne inštitúcie napríklad na Európskom kontinente, ale zrejme, inde to budú možno iné inštitúcie, Vlastne dlhé a dlhé stáročie. Oni v tebe naozaj sú, sú celé okolo toho akože ideológie, učenia a tak, ktoré ťa naozaj od, od útleho detstva učia, akože, aby sa ti to hnusilo. A, a, a to môže byť úspešné a nie je to len prípad homofóbie. Veľmi podobne akože fungoval dlho rasizmus, či už voči Židom, alebo Černochom, alebo proste iným rásem. Naozaj, proste autenticky ľuďom, ktorí keby sa narodili s rovnakou výbavou, ale narodili sa proste v iných podmienkach, tak by im neprekážali černosť, nedvíhal by sa im z nich žalúdok, nebolo by im ešte horšie, keby si predstavili medzirasové vzťahy. Tu by som, tu musím lebo toto ide úplne mimo faktov predsudky a xenofóbia sú súčasťou tvojej evolučnej výbavy. Lebo to, to ťa chránilo, keď si bol nejaký lovec a zberač niekde na savanáč. No, ale toto, oni, sa daj, oni sa dajú indukovať alebo sa dajú potlačiť. A do veľkej miery, ako vidíme v západnom uh, spoločenskom prostredí, napríklad rasizmus sa dá potlačiť. Ak už nie úplne, tak aspoň v tej miere, že vie, že sa to nepatrí, tak proste, že aspoň si z, sám seba sa, sa akoby trochu hambíš. keď aj cítiš nejaký typ akože odporu alebo proste, že vnímaš tých ľudí inak. Aspoň rozumieš, že že niečo je skôr v neporiadku s tebou možno. Alebo ak už to nie, tak aspoň si ticho. Ale keď proste existuje tolerancia voči tomu a naopak sú proste inštitúcie, ktoré to ešte indukujú, tak sa to proste v ľuďoch rozlezie a na a na tom toto vidíš, že to proste funguje. V, ľudské, v slovenskej spoločnosti Má, máš veľa desiatok percent podľa mňa ľudí, ktorým sa to proste naozaj, že hnusí a, a nemajú žiadne latentné sklony k homosexualite, ktorej by sa oni potom desili, čo samozrejme na, na žiadnych sklonoch k akémukoľvek sexuálnemu správaniu, keď sa pri ňom neubližuje svoj právnym osobám, n, n, nie je, alebo aj iným osobám, n, nie je nič zlé. A teraz som sa zamotal. Ja Proste, si sa, teraz si sa zamotal a podstate je to, že všetci máme predsudky, lebo oni sú, naozaj, oni sú súčasťou našej evolučnej výbavy. Civilizovaný človek e, ich dokáže sám v sebe identifikovať a cieľene potláčať. Áno, oni sa. Ja si nemyslím, že sa dajú indukovať, da, dajú sa ako keby že oslobodiť, že povedať, že tvoje predsudky sú v poriadku a sú správne a ty si v nich veselo žiješ a si ich pípleš. Alebo ich môžeš cieľene potláčať, čo je naozaj keď dospejeme na istý stupeň civilizácie, tak to potrebujeme robiť. A ja, ja v sebe objavujem predsudky, také, o ktorých som predtým nevedel, že naozaj že prakticky, že dodnes e, e, iného charakteru, ale sú tam, občas ich identifikuješ a áno, zažívam intenzívny pocit hamby vždy, keď v sebe identifikujem nejaký nový predsudok, ale tie predsudky, predsudky nám naozaj pomáhali si vo veľmi primitívnych časoch prežiť. Ty, keby si bol začal dúmať nad tým, že či tá druhá tlupa, ktorá privandrovala na tvoje územie, že či to náhodou nie sú takí istí fajn ľudia ako si ty a že či by sa s nimi nedalo nejak po dobrom, už by ti boli dávno rozbili hlavu šutrom a už by boli oplodňovali tvoje ženy a šírili svoj genetický materiál. Čiže preto tie predsudky existujú. Je pravda, že u nás ich inštitucionálne nie potláčame, ale po postáročia, že vyslovene hovoríme ľuďom, že to je správne, to je dobré, to, to je ten morálny vzor, ktorým by ste sa mali riadiť, že budete nenávidieť e, najrôznejšie skupiny ľudí, ktoré sú iné ako vy. E, lídrom tohto boja je katolícka církev. Fascinujúce na tomto, že keď si prečítaš nový zákon, e, Ježiš to neriešil. To, to, toto je naozaj starý zákon, čiže... To je jedno, to je a, úplne pre, Predstaví pastierov z doby bronzovej o tom, ako funguje vesmír. Sú to, čo riadi hlavy týchto ľudí. Ale je to ich slobodná voľba ja im to neberiem. Beriem im právo vnúcovať mi. ju. Ale teda späť k tomu, že ja si myslím, že títo ľudia, ktorí sú... že autenticky homofóbny, že naozaj že nena, že úprimne z hĺbky duše nenávidia a naozaj sa im to, že autenticky hnusí, to už nie je iba ten znásobený inštitúci, inštitucionalizovaný predsudok, povedzme, nejakej cirkvi, ale že oni... Mu, musíš mať v sebe niečo, čo je motivujúcejšie ako to, že ti to no. hovorili celý život a ja, ja si myslím, že tam je buď veľmi živá predstavivosť alebo osobná skúsenosť, ktorá im nebola príjemná a o ktorej sa boja náhlas hovoriť. Uh, ok, už len naozaj poslednú vetu k tomu, lebo sa mi zdá, že, že sme sa naozaj vzdialili takej tej uh, praktickejšej remesovnej politike. politike. Uh, no, ale lebo keď tam, toto sú som veci, sa... ktoré hýbu našou politikou, čo lebo máme robiť? tam rodiť? som sa zasekol, to som chcel povedať, že prečo niektorí jednotlivci majú tento typ strachu, lebo jedna vec je, keď sa ti to akože hnusí, alebo považuješ to za nejakým spôsobom a jav, alebo si sa to dočítal v, v nejakej učebnici, hoci čoho, a niečo iné, keď počúvame takéto, že keď sa tu bude akože rozširovať toto, tá, tá rakovina homosexualizmu a, a podobného sexuálneho správania, tak akože vyhinieme, vieš, alebo proste, že už sa budú brať muži s mužmi a ženy so ženami. A, a mne to potom nejde do hlavy, že ako ti toto môže napadnúť. teraz. Že mne sa to zdá zvláštne, lebo oni vlastne tým pádom vravia, že... Aj, aj o sebe to vravia v skutočnosti, alebo najmä o sebe, že keby existovali iné spoločenské pomery a iný typ normalizácie medziľudských vzťahov, tak so, oni by pravdepodobne oni nežili by so svojimi manželkami, a... ale oni by žili proste s nejakým susedom, alebo tak. Hej, to je to, o čom hovorím celý čas, vieš? že oni sa boja. Lebo mne by toto nenapadlo, vieš? Oni sa boja sa seba. Toho... Sa seba samých. Dobre, dobre. Sú... Tak v tom našli sme aj nejakú zhodu. Ne, ne, nemôžu byť vyrovnaní s vlastnou sexuáli to pretože ak... A, tu to je jedno, že akú máš orientáciu, či heterosexuálnu, homosexuálnu, ak si si jej plne vedomý a si s ňou plne vyrovnaný, nemôžeš mať predsa strach z toho, že ťa niekto dokáže otočiť. Alebo možno si to predstavujú tak, že k tebe na silu nasťahujú nejakého homosexuála, s ktorým ty teraz budeš musieť Žiť. Žiť, no. Uh, Isté, to je vysoko scénár. Vieš čo, ja si to viem úplne zase predstaviť. To je zakázané odmietnúť. Že oni sú takí, akože niekedy vyšinutí, že viem si predstaviť, že oni by to vlastne považovali za realistický scénár. Že sa vyvinie sociálny tlak na teba, že aby si si aspoň raz za týždeň alebo za mesiac proste zahomosexualizoval, že to bude ako keby že požadovaná uh, nejaká spoločenská norma. Že ter -teraz, toto je, toto je, vieš, to je tzv. povedzná salámová metóda, že najprv príde, že sa to len akože dovolí, že sa to normalizuje. Ale logickým ďalším krokom je, že ti proste toto budú nútiť. A ter teraz, keď o tom hovoríš, mi nápadá, že za tým môže byť ešte niečo iné a to je ich vlastný vzťah k ženám. No toto sú väčšinou múži a oni majú, oni podľa mňa majú ten pocit, že oni keď chcú, žena je povinná ktorákoľvek. To už naozaj neviem, či nejdeme trochu ďaleko. A môžu sa báť toho, že keď znormalizujeme aj vzťahy medzi rovnakými pohľaviami, že keď príde dominantnejší muž, ako sú oni, tak, budú tak, by, tak oni budú ako keby, že povinní, nie, nie, zo zákona, ale tým spoločenským tlakom a že ten dominantnejší muž by ich mohol naozaj zamknúť doma v kuchyni a znemožniť im robiť treba z politickú kaliéru, o, keď by sa tak stalo. a uh, že aj toto, to ani nemusí byť vedomé, vieš, ale všetky tieto fóbie v tebe, kde si môžu v hĺbke pracovať, lebo pre mňa je naozaj celá táto, že homofóbia nezrozumiteľná, tak ako ja napríklad necítim rasizmus, lebo som tak bol vychovávaný, že dobre u nás boli, že Rómovia boli a toto, čo je stále, mňa systémový rasizmus namierený voči Rómom na Slovensku, je normálny ja som vyrastal v rodine, kde toto, že sekali v zárodku, keď som bol úplne malé dieťa. Čiže, ale rozumiem mu, lebo presne viem racionálne porozumieť, že niečo, čo bolo viditeľne iné ako my, to bolo, tam bolo vždy to vnútorné delenie na my a oni. Ale tí človeka inej orientácie až na nejaké veľmi špecifické prípady, ja, ja som že voči tomu, že a, a, úplne slepý, a, a podľa mňa väčšina ľudí si, si to neuvedomuje, že tam, tam je nejaký iný mechanizmus podľa mňa, to, to, to delenie na my a oni. Čiastočne aj to, čo hovoríš ty, že inštitúcionálne církvy tu naozaj upaľovali ľudí inej sexuálnej orientácie, normálne ich cieľene vyvražďovali a stále, keď si vypočuješ tie kázne, Dejaký, ja, ich, ja, ich dokonca, kúf, tak, ja ich dokonca počúvam, toto, už sme to tu viackrát spomínali, že ja vám strašne rád akože, s tými ironickými úvodzovkami keď akože slovenskí kresťanisti a celé tie kruhy okolo toho sa proste vyplakávajú, že ako sa na nich útočí a čo oni musia znášať, naozaj odporúčam hocikomu, ak už sa mu nechce ísť do kostola, aby si raz za čas proste vypočul kázne, ktoré vysiela verejnoprávny slovenský rozhlas a televízia úplne pravidelne, alebo máš proste bežné zamyslenia, proste farári chodia večer do rozhlasu proste rozprávať z nejakého titulu, ja neviem z akého, ale proste to sme tu znormalizovali. a, a tam máš naozaj úplne bežne sa dozvieš, že len z vierou je človek úplný, ergo bez nej je neúplný, nemá v sebe morálny zákon, ergo je to v skutočnosti akože amorálne prasa a tak ďalej. A toto počúvajú akože nie veriaci ľudia úplne bežne a nikomu to proste žiadnym spôsobom neprekáža a nezdá sa mu to ani čudné. Zdá sa mi, že sme tak asi, že traja hej na Slovensku, ktorý akože keď nejaký typ takejto kázne počujú, tak si vravia, že dobre, nech si to bárs v tom kostole rozprávajú, aj keď sa mi to nepáči, ale že aby to ozvučovali ako že verinoprávne média, to už je trochu zvláštne. Ešte si viem predstaviť, keby tam bolo, vieš, ako v politických debatách, že majú tam byť dve strany, alebo proste, ak tam nie je druhá strana, tak moderátor proste zaujíme to kritické miesto, tak si viem predstaviť, že je tá kázeň, vieš, a potom to proste po... 27 sekundách zastavia a tam sa proste ozve, že fact-checking, že aha, toto, čo povedali, je s najväčšou pravdepodobnosťou nezmysel. Áno, píše sa to v písme, ale je to proste, že nepreu, e, nedá sa to preukázať. No a potom, č pokiaľ sme pri akože, názorových veciach e, a hodnotových, no tak ešte sú aj takéto rôzne proste interpretácie. A napríklad toto je v rozpore so slovenským právnym poriadkom, akože pretláče tento typ spoločenských norie. Potom si to akože viem predstaviť. To bolo naozaj zaujímavé. Tak ono, niektoré kázne sú také, že podľa mňa úplne splňajú zákonné kritéria na, na, na stíhanie za nejaké prejavy nenávisti voči rôznym skupinám. To oni si dávajú väčšinou pozor. Možno v nejakých skoro, akože v tých tých, ktoré sú vysielané okay. verejnoprávne, ale v tých, ktoré sa dejú presne skryte, ako keby len medzi svojimi. Je, je to... Áno, kult, kultúra e, života si žiada veľa krvi a smrti, kým sa bude môcť rozvinúť, e, bez pochyby. Počuť, e, e, sme dôležité dalekre. je to, že Igor Matovič sa pokúša osedlať túto vlnu a to nie je nezaujímavé, pretože to znamená, že to, čo rozpráva istá skupina najivnejších pozorovateľov slovenskej politiky, že akokoľvek je zlé, ale títo ľudia nás aspoň kotvia v Európskej únii a v NATO, prestáva platiť. To je zatiaľ, podľa mňa, urýchlená interpretácia. Povedal by som, že je tu tá perspektíva, že to tak môže... Viem si to predstaviť... Krestavisti sú silne protizápadne naladení. Áno, hovorím, že viem si predstaviť, lebo zatiaľ všetky štruktúry, napríklad Oliano, akože v tomto sú neochvejní a aspoň formálne on, sa k tomu on, on hlásia. má nejakú svoju hybnosť. Ale... ale... To platilo aj pre Roberta Fica napríklad. Hej. Čiže, ale viem si predstaviť, že presne keď vytiahneš vľanku, vlajku proti genderizmu a zistíš, že a vytiahneš ju preto, lebo to považuješ za najväčšie ohrozenie Slovenska. Veď prečo inak by si to týždeň rozprával? Len preto, že to považuješ za vlastne určujúcu tému spoločenskú. A zároveň vidíš, že pre Európu je to už presne naopak, že toto je vec, ktorá má byť normalizovaná. Takže vlastne tým pádom k tebe z tej západnej Európy proste prichádza smrť, zmar, síce aj nejaké peniaze, ale treba sa proste správať hodnotovo. To som sa povedal, že v závere vždy vezmeš do ruky ten čot a vrátaš guličky a zistíš, že keď tie peniaze zo západu neprídu, tak z východu určite neprídu žiadne, ešte tie nejaké Teraz zasveru, teda. Čiže na si povie, že fú, nejak to musíme uhrať, aby sme na tom západe zostali. Určite Robert Fico nebol nejaký presvedčený Európan, on jednoducho vedel, odkiaľ peniaze chodia, odkiaľ nikdy neprídu, respektíve kde mu zoberú aj to málo, čo má. U Igora Matoviča by som si nebol istý, že je schopný takejto racionálnej úvahy. E, rovnako by som si nebol úplne istý. A, takto, a racionálnej úvahy, z čotom v ruke by bol schopný Richard Sulík, ale zároveň keby on osobne mohol získať viac z východu ako zo západu, bolo by mu to jedno. Mimochodom, Richard Suliga teda, alebo SAS a Olano teraz ako? Že oni idú robiť tú novú 76-ku? Tam je nejaký vývoj, zmena? Lebo Z ten, ten skorumpovaný Richard Sulík, ktorý bral úplatky vo veľkom rozsahu, o čom nám Igor Matovič porozpráva až vo volebnej kampanii, Vyšetruje to už niekto? Vypočul už niekto Igora Matoviča a Richarda Sulika? A sú oni dvaja ešte vlastne teraz kamaráti alebo nie sú Môžu spolupracovať? Nemôžu, lebo vieš ten Igor Matovič, ktorý holými rukami bojoval proti tejto skorumpovanej mafii Richarda, Sulika. či nie je to proti nejakej inej? No, ako to, ako to teraz je? No, vidíš, neskoro si si spomenul, pretože sa blížime k záveru. Ty si už hladný, no? to tiež Mojou vinou tvojou vinou a tvojou najväčšou vinou. No, ja som to predsa chcel otvoriť, ale nedostali sme sa kvôli, e, k tomu e, kvôli e, jablku e, genderu. No teraz to vyzerá tak, ak som to dobre pochopil konečne, že asi aj predseda vlády nominálny pochopil, že tá väčšina sa zrejme nenájde, hoci on by v tej spolupráci nevidel žiaden e, problém, zatiaľ aspoň to tak vyzerá, sa tomu vspiera pri najmenšom verbálne Boris Kolár, ktorý ako keby chcel dodržať to slovo, ktoré dal prezidentke, že toto je zrejme logicky nezlepiteľné a treba sa správať v súlade s politickou logikou, ale vlastne aj, aj aj duchom ústavy. Hej? Toto, to, akože tá vetička, že, že vláda sa zodpovedá parlamentu, to tam nie je nejaká sprostosť. Hej? Že keď padla vláda, tak sa má niečo stať. Eduard Heger sa to snaží prejsť opäť to, tou strategickou pasivitou, že nerobí nič. predpokladáš, že títo ľudia niekedy čítali ústavu. Majú okolo seba pri najmenšom nejakých ľudí, ktorí ju čítali. Počkaj, ty, áno, niektorí z nich ju čítali, ale oni veľmi dobre vedia, že kedy majú držať hubu, pokiaľ si chcú svoje miesta udržať. Áno. Toto vidno na Eduardovi Hegerovi. On sa, teraz to tak vyzerá, že ako keby sa to snažilo proste, že mlčaním prejsť celú tú vec. Čo on sa bude tváriť, že tak dobre, áno, bola vláde vyjadrená nedôvera, ale čo, prišiel ho niekto vysťahovať, veď prezidentka ho síce odvolala, ale dala mu ten poverovací dekret, takže že sa vlastne nemusí stáť, že, že, nič sa nestalo. Veď, ideme ďalej. Veď nejaký zákon prejde, nejaký možno nie, ale veď som predseda vlády a vybavené. Čo tam ako nejaká dôvera, nedôvera, to je akože formalistická sprostosť. A musím kriticky povedať, že k tomu prispieva aj Richard Sulík proste tým spôsobom, a, ako sa správal a, a, správa proste k tomu aktu, že tiež sa tvári, že vlastne nič dôležité sa nestalo. Prečo by sme teraz príjmali nejaké závažné, prevratné rozhodnutia len preto, že vláda nemá Vôveru. Ja mám pocit, že oni si naozaj myslia, že by to mohli nejak normálne došolíchať aj do tých riadných volieb, alebo aspoň do nejakých natoľko neskorých predčasných volieb, že už to bude skoro jedno, alebo že to vlastne bude úplne jedno, že oni si to tam tak vysedia. Áno, podľa mňa, a keby a vidíš, to budeme musieť na budúce o tom pojednať, lebo tu naozaj závažné slovo. Bude mať prezidentka, ktorá je v nezávidení hodnej situácii, lebo oni ju tlačia do rozhodnutia, ktoré ani ja by som za akýchkoľvek normálnejších okolností nechcel, aby urobila. A to znamená, že, že keď ten Eduard Heger proste, že nechápe, aj z toho správania, ktoré sme opisovali na začiatku, nechápe proste, že, že on je naozaj nejaký dosluhujúci úradník vo výpovednej lehote a jeho zásadnou úlohou a, nie vlastne, líder krajiny, pardon, len a nie je líder krajiny, mi to. a jeho zásadnou a vlastne jedinou úlohou je vytvoriť čo najskôr podmienky, aby jeho funkciu obsadilo niekto, kto bude mať dôveru parlamentu čo sa proste v normálnych podmienkach robí predčasnými voľbami. A, a keď on to proste urobiť nechce a, a má pocit, že proste nie je tej sily, ktorá by ho proste z toho úradu dostala, tak nakoniec ja sa bojím, a nechcem, aby to tak bolo, opakujem, ale bojím sa, že bude musieť proste prezidentka prísť a normálne ho proste z toho úradu vlády natvrdo vysťahovať, aby to naozaj pochopili aj tí pomalší, že... Ty tam nemáš čo robiť. Ty si tam len preto, že v tom okamihu T0, keď, keď ti bola vyjadrená nedôvera alebo si bol odvolaný prezidentkou, takže nie je technicky možné ťa hneď vysťahovať, ale okamžite treba robiť všetko preto, aby sa tam mohol nástahovať v úvodovkách niekto, okách, niekto kto normálny. Kto bude mať tú dôveru? Legitímny mandát, dokonca aj keby nemal dôveru, ale aspoň ten núdzový legitímny mandát ja mám vypustiť z huby to slovné spojenie, že úradníckej vlády, čo je úplne, že ústavne nekonformné, celé zlé. No veď preto som 5 e, povedal. V podstaty že... veci nie je legitímne, ale vzhľadom k tomu, že momentálne má naozaj ako keby Ústavný mechanizmus hovorí, že teraz má zasiahnuť hlava štátu, ktorá má zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. Tak toto je teraz naozaj nielen jej právo, ale aj jej povinnosť tento bordel upratať. Ani ja jej to nezávidím. Som opatrnejší s tou to, povinnosťou. Je to, je, to spô... je to jej ústavná povinnosť. Zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. To sa dá rôzne interpretovať. Áno, ja som v tomto... E... Te, tak neviem si predstaviť, že ako sa to dá interpretovať inak v okamihu, keď e, začínam sa budiť. Keď Eduard Heger o, v podstate hneď po vyslovení nedôvery parlamentom vo svojom novoročnom príhovore, na ktorý nikto nie je zvedavý a ktorý si od neho nikto nežiadal, sám seba označí za lídra krajiny, keby aspoň svojich voličov, že keby rozumel, koho reprezentuje. Že to, je, to je tak bizarné, to je tak absurdné, že tu, tu sa nemôžeš tváriť, že hlava štátu si môže povedať, že však kúria svietia, dám im ešte čas, nech to, nech, nech to nejak došolichajú do konca. To, to je nepredstaviteľné. Oni to, to, to je už taká opičia trzosť, že to, to je naozaj, že my, my nelen, že sme pustili do riadiaceho centra jadrovej elektráne, že tlupu pavianov, ale my čakáme, kedy odtiaľ dobrovoľne odídu a prestanú stlačiť tlačítka. No nie, musí prísť normálne šéf SBSky a odchytať ich a vyniesť v klietkach na silu. Hovorím... V tých dôsledkoch vlastne sa asi zhodujeme, akože, že, že asi je to nevyhnutné urobiť, ale keď už sme boli pri, pri tom slovnom spojení riadných od ústavných orgánov, pod ním sa zrejme nemyslí vymenovanie vlády, ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou nebude mať ani nádej na získanie dôvery v parlamente. Isté, ale hovoríme o normálnej praktickej politike, kde práve tento krok dosiahne to, že parlament a okamžite odhlasuje... E potrebnú legislatívu na to, aby mohli byť predčasné voľby, že keby sa dalo ešte vo februári, nedá sa technicky, ale, Vidíš? ale že s radosťou to urobia. Asi prvýkrát v živote ťa obviním z priveľkého optimizmu. Ja si nemyslím, že, že vymenovanie inej vlády ako Hegerovej, ktorú tam pošle prezidentka, bude viesť okamžite k schváleniu tých vecí. Želám si to a, a to má byť toho cieľom ale oni si môžu povedať hoci čo. Oni si môžu povedať, ja veď to bude vládnuť niekto iný, na neho bude padať zodpovednosť, my tú vládu môžeme kritizovať spolu s tým vlastne aj prezidentku a čo je nás vlastne v skutočnosti do toho. Toto, je, toto by im trvalo 2-3 týždne, kým... Teda, samozrejme závisí od toho, či... A teraz sa ukáže, či je Zuzana Čaputová naozaj politický hráč. Keby tú vládu zostavila dobre, s tým, že by tam sedeli úradníci, ktorí dokážu kúriť a svietiť, pretože nič iné nemôžu, ale to by bol oproti tým, ktorí vo vláde sedia dnes, že obrovský pokrok. To, čo by si za normálnych okolností považoval za katastrofu, že v exekutívnych funkciách sedia úradníci s úplne oklieštenými právomocami, ktorí nemôžu urobiť nič, len v technickom zmysle udržiavať v chode inštitúcie, by pri dnešnom stave predstavoval, že obrovský skok dopredu, že civilizačný skok dopredu. A taká vláda by sa mohla stať aj veľmi populárnou a Zuzana putova, ktorá by za ňu bola zodpovedná, by tiež mohla získať veľký kus popularity, dokonca možno aj medzi takými ľuďmi, ktorí je dnes úplne nefandia. Toto, keď si v tom parlamente všetci uvedomia, sa veľmi rýchle dohodnú na predčasných voľbách. Čiže to by záviselo od toho, že ako by ona dokázala tú úradnickú vládu poskladať. No. A to môže byť, uznávam, aj nadľudská a nesplniteľná úloha, ale mohla by sa aj hypoteticky podariť. Čiže áno, je, je, to ústavne, je to odporné, ale je to jedným z možných riešení a možno najmenej zlých riešení v súčasnej situácie. Keďže už je naozaj veľa času, tak ja len naozaj poslednú vetu k tomuto a možno, že aj úplne k akejkoľvek téme, že podľa mňa to ak sa táto koalícia, alebo porozo tej koalície, respektíve vláda, nespamätá a nepríjme tie opatrenia, tak ten prezidentký krok pri najmenšom prispeje k tomu, aby boli tie opatrenia uskutočnené. Nie, nie som si istý, či budú jej zárukou, ale zrejme bude treba ísť tou cestou. A čo ma privádza hneď k dobrej správe, že vlastne aj tento rok bude pomerne zaujímavý zjavne. My sme naposledy pred Silvestrom prijali našim divákom a poslucháčom a nudný a poslu- a A každému oku, ktoré sa na nás díva a každému uchu, ktoré nás počúva, čo najnudnejší rok 2023. Ja by som to dokonca posunul o úroveň vyššie. Dajme si predsa vzatie, že všetky miešanie piatko miešania piatkového depresa, e, ktoré od budúceho týždňa budú naozaj piatkové, opäť, budú neuveriteľne nudné. V tomto ja som pomerne silný, takže ja to môžem e, spokojným svedomím e, slúbiť. To si môžeme pripísať na jeden zoznam, že prestávam fajčiť, e, začínam behať, chodiť do posilky, menej žrať. E, budeme nudní. E, ja toto napríklad aj bez problémov splním. Ja si predsavzatia nedávam. Mne sa zdá, že, že Ani asi... sa má tak nejak, vlastne, ako sa ti chce. Ne, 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 nedávam si predsavzatie, alebo prečo by som si dával predsavzatie, ktoré nechcem plniť. Presne tak. Ale, ale toto v zásade môžem, aj chcem. Ale a... Toto predsavzatie si dajme, že my budeme neuveriteľne nudní, nikomu sa nás nebude už chcieť počúvať, e, lebo to by znamenalo, že že si môžeme dovoliť byť nudní a to by bola najlepšia správa pre túto krajinu, keby sme my mohli byť nudní. Dobre. Ešte to stará čínska kliatba, že bodaj by si žil v zaujímavých, časoch. Dobre, tak týmto sa lúčime o týždeň opäť v piatok, čiže existuje solidná šanca, že tu budem načas a v použiteľnom stave nejako dnes. Mimochodom, do, dobré ráno, ja som sa tak naozaj pred desiatimi minutami som sa dobudil. Takže prajem ti ešte dlhý, pekný, plodný, tvorivý komentátorský deň a divákom a poslucháčom a... Diváčkam a poslucháčkam. Dovidenia, do počutia o týždeň. Budem tu aj ja dovtedy ako na Ihlách.